Ahoj, moje meno je Matej Struhár, som herec a člen divadelného súboru Jána Chalúbku mesta Brezna. V rámci Mesta kultúry mám rozpracovaných v hlave niekoľko projektov, a to muzikálový večer a scenické čítania divadelných textov. Tieto projekty by boli realizované na 3 miestach, tu v Dome kultúry, na námestí v Brezne a v bráne divadla a literatúry. V rámci scenického čítania by sme čítali divadelné dramatické texty, ktoré nikdy neboli na Slovensku inscenované, a prizvaná by bola aj zahraničná spolupráca, a to Klaudina Rozin, čo je vlastne režisérka z Poľska. Tento projekt by sme radi realizovali v bránach divadla a literatúry. Ostatné projekty, ako je napríklad muzikálový večer, čo je vlastne výňatok alebo taký výcud z piesní z muzikálu, by sme radi uskutočnili na námestí v Brezne. Samotný muzikál sa bude odohrávať tu v Dome kultúry.